Posmešná hyena. Haló, deti, počujete to? Ranné africké zore prebúdza zvieratká na safari a uspáva nočných lovcov. Vzduchom sa ozýva spev vtákov. Veľkých aj malých, s farebným perím od výmyslu sveta. Červená, modrá, zelená, žltá. V tom krásny spev preruší prenikavý smiech. Hyena. Zas sa vysmieva zvieratkám, ktoré stretáva na ceste. Práve prišla k slonovi a posmešne k nemu prehovorí. Ty máš ale veľké ušiská, ako lopúšiská. Teba musela mama poriadne za ne ťahať. Keď s nimi zamávaš, všetkých vtákov odplašíš. A ten chobot, to ťa ťahali aj za ten? Hompáľa sa ti ako môj chvost na zadku. Rozvážny slon len kývne chobotom a hovorí. Úbohá hyena, smeješ sa nad vlastnou hlúposťou. Nevieš nič o mojich ušiach ani o mojom chobote. Nestojíš mi za to, aby ma tvoje reči urazili. Keďže si ju slon prestal všímať, pobrala sa ďalej. Kráča popri vysokom strome menom Baobab a skoro ňufákom narazí do žirafy. Vykrúti hlavu dohora a pozerá, ako žirafa načahuje svoj dlhý krk za listami baobabu. Ty si ale vyťahaná, hore aj dole. Aj teba musela mama riadne ťahať, keď si bola malá, ale za hlavu, keď máš také krčisko a nespál si ju o slnko a tie dlhé nohy chodíš ako spomalená. Vysmieva sa hyena žirafe. Žirafa si naďalej pokojne vychutnáva sladké listy baobabu a hrdo so svojím stýčeným krkom odpovie. Keby som nemala taký dlhý krk, nedočiahla by som na sladké listy vysokých stromov. Tu som vysoko nad vecou, aj nad tvojimi posmeškami. Žirafa si viac rozrehotanú hyenu nevšíma a ďalej obžúva vysoký baobab. Hyena sa poberie ďalej. Od toľkého smiechu vysmedla, preto sa ide napiť vody k nedalekej rieke. Pije, pije a zrazu zbadá v rieke hrocha, ktorý vyfúkol vodu z nozdier. A toto je čo za spuchnutú žabu? Pozrite sa na tie nozdry, ako na mňa pozerali. A tá veľká hlava s maličkými ušami. Haló, hrošisko, niečo ti zabudlo asi dorásť. Si nedorastený. Hyena sa ide popúkať od smiechu, váľa sa po zemi a cerí ostré zubiská. V tom sa hroch nečakane vyrúti z vody a blíži sa k hyene. Ja a spuchnutá žaba, čo si o sebe myslíš? Ty drzaňa, papľuha jedna a že nedorastené hrošisko, veď počkaj, ja ti ukážem. Chlpaňa pažravá, posmeškárka jedna. Hyena od prekvapenia skamenie a hlavou jej preletí. Ako je možné, že také čarbavé a veľké zviera môže byť také rýchle? Vyzerá nahnevanie. Rýchlo preč! Hyena zoberie nohy na plecia, no rýchly hroch, i keď na pohľad ťarbavý, ju dobieha. Vstupí hyene na chvost. Tá zakňučí. Vyskočí a utečie do kríkov. Jej pekný dlhý chvost ostal však pod hrochovou nohou. Odvtedy hyena chodí so stiahnutým zadkom, lebo sa zaň hanbí. Visí jej tam len malý chvostík, taký kýptik, ktorý jej už nikdy nedorástol. Hyení smiech v safari počuť dodnes. Teraz sa však smejú hlavne sami na sebe, na svojich malých chvostíkoch. Ponaučenie. Nevysmievaj sa druhým, lebo sa ti to vráti.